OK, takže čaute ľudia, ja vás vítam u ďalšieho partu našho let's playa na hru Shakes and Fidget. A vidíte, práve dokončujem hostinec a točím to hneď potom, ako som začal točiť ten prvý part. Toto ste opäť nemali vidieť. OK, takže zmenilo sa len to. Mám 4. level zbraň takúto, celkom dobrá. Mám tu elik na inteligenciu a mám tu elik na šťastie. Mám toto a ešte tak ako zatiaľ nič. Máme tieto nejaké veci a máme tu 330 HP a 106 inteligenciu, vlastne mne to pridalo tam toto. A ja som teraz pred chvíľkou nahrávala asi takých nejakých 5 minút a zistil som, že som nenahrával. OK. A to boli len také malé minútky, takže to sa ešte dá opraviť. A práve teraz to opravujem. Počkať, OK. Tak bol som tu nejako zametaný v tých kábloch všetkých a to. Dobre, ideme na to. Takže on nám zobral toľko, my mu zoberieme toľko. On nám zobral toľko, my mu zoberieme. Dobre. A tak. Tak, máme z toho 50 týchto. OK. S tým plne súhlasím. A mohol by som si dať na toto. A ešte inteligenciu asi už niečo. A HPčka asi, tak dáme si to šťastie. Keď už ho tak máme. Tak. Nič. Takto. OK. Tak, ďalší hostinec. Počkať, cien slávy. A porazil by som, dajme tomu, skúsim tohto. To asi niečo. No tak, risknem to. Jedna rana. OK, tak som to dobre riskol, je to super. Takže mám tu elik na šťastie a inteligenciu, už som hovoril, dobre. Opakujem sa. Vypijeme pivko. Dobre. Tak, za chvíľu sme level 5. Tak, toto máme Aha, panzer 1. Tak to budem trošku musieť zmeniť, že? Takže nie je to moc najsilnejšie, tak dáme zbranie a máme tu niečo. OK, dáme nový tovar. Zase veľký shit. Zase Facebook, OK. Mágiu. Čo máme v mágii? Asi tiež tak nič. Čo by som tak hovoril, zase už to má 3 minúty, fakt super. OK. Chcel by som ísť tu a nájsť nejakého silného supera. Pretože tu je 13, OK. Zranenie. Dobre. Tá nie je až taká moc silná, tak určite by ma rozbila na jednu ranu. No, máme čas aktuálny ako taký reálny. Je 18:35. Prvý part som točil nejak 17:30, niečo, možno, neviem, určite tak to bolo. A to videjko, ja vám to hneď ukážem. Tu mám zložku lipo. Ja dúfam, že to vidíte. Tak, mám aj náhľadiak ku tomu. A pustíme to. Tak. Má to presne 13 minút, čo som fakt presný. Vidíte, že ja som vždycky presný. Ja si to budem musieť opäť nastaviť. Takto. Nedávaj sa prosím na celú obrazovku. Tak. Počkať. Tak. Dobre, ešte posuniem toto. Super. Je to zase v tej norme. Yes, je to v norme. Počkať. Prepáčte, že to tak hádžem, ale nevyzerá to tak dobre, OK.
Je to všetko v poriadku. Hríbiky vlastne dá sa tu zadarmo, dá sa to SMS-kou, dá sa to paykartou, prevodom, telefónom, kreditnou kartou, PayPal. Ty čo tu čumíš? Tak potom je tu stajňa. Tu si môžeme vypuť čuníka, vlka, draka. Aha, toto je drak, toto je dravec. Tomu vôbec nepochopím. Ale tak čo už, no. Môže to byť tak, ako to je. V pohode to tak môže byť. Načítaj sa prosím ťa, chat. Come on. OK. Dobre. Čo som to tak chcel ešte? Toto čakanie ma fakt raz zabije, ale tak som odhodlaný tieto let's play točiť. Točiť a budú aj 3 party hneď tak za sebou, tak v takom miernom časovom pásme. Už to sme zase 6 minút, co? Dobre mi. Dneska sme v tomto diele dali zase level up. Možno. Čo tak dobré, to nič. Je mi trošku zima, čo vy neviete, ale ja to viem. Ešte máme 40 sekúnd. Obrízené kosti hrdinu. Super názov a keď sa dostanem na tú 10, tak na ten 10. level, tak to bude fakt super. Mimo natáčania budem tiež akože aj hrať. Ja vám potom všetky pri natáčaní ukážem všetky zmeny, ktoré sa tak ako stali mimo natáčania. Ale tak dneska mám čas, tak ja si pretočím ešte tento part napôjdem ešte asi zajtra a ešte jeden asi zajtra. Pretože mám čas a mám si čo točiť, takže tak bum a bum. Tak máme level up opäť level up, čo je fakt super. Už 110, 408 HPčok, čo je super. Takže ideme do zbraní a táto zbraň je slabšia. Dobre, takže čo tu máme ďalej? Palička, ktorá sa dala predať ako dobrý matroš. Tak, počkať, 62 a toto, tak dáme toto, ešte môžeme potom predať aj tú paličku, pretože nie som si istý, či mi ju až tak veľmi bude treba, ako ináč dosť sa snažím, aby som tu v zbraniach dostal helmu, ale tak, ako vidíte, dosť sa mi to nedarí, čo má dosť, ako nie, že som sklamaný, tak ale proste nemám plnú výbavu, keď to nemám a nemám takú veľkú ako obranu, no tak by som to povedal nejako. By som si tak, tie káble super. Teraz som nechťac trošku mikrofónom, prepáčte. Tak. No ešte 6 minút, ja neviem, či by som neurobil menší strih, že? Ale asi áno, ja to urobím asi menší strih a potom sa vám tu opäť ozvem, takže zatiaľ ahoj. OK, pokračujeme. Ešte to tak neskončilo, tak ale za chvíľku už nebudem môcť natáčať a chcel som ešte toto dokončiť a potom ešte dať nejaké to kratšie jedno. A uvidíme, ako sa to všetko tak správnym možno smerom vyvinie, možno nesprávnym, možno správnym. Uvidíme. Tak ako ste sa mali, dokým bola pauza? Čo? Priznajte sa. Fapovali ste? Nie. Bože, nehrabe. OK. 3 minútky, bože, to tak ide pomaly, dosť, ale dosť kruto, prísne to ide pomaly. A tak čo už, no. OK. Nebudem tu robiť debilinky.
A pustíme sa rovno na to komentovanie. Tak. Dobre. Ideme na to. Poďme. Už je to zase 10 minút. Robíte zo mňa srandu. Vidíte, dá sa tu webka, ktorú nemám. Dá sa tu robiť asi livestream. Po prípade ho niekedy urobíme z Shakes and Fidget. Ale pohol by si trošku pohnúť, prosím ťa. If you know what I mean, ale nie. Tak. No. Ja tak nemám čo kecať, ale dáme si ešte raz možnosti. A bum. Obrázok meníme. Čože? Tak nezmeníme. Kašlem na ňo, jedna zlatka, veď ju ani nemám, takže. Určite si na YouTube dám to, viete, ten limit 15 minút, pretože chcel by som určite robiť aj dlhšie party, nielen taký 13-14 minútový. Chcel by som keď budem mať aspoň 20 odberateľov, už prikresľujem, to možno ani nebudem mať, ale keby som ich mal, tak urobím špeciálny hodinový diel Shakes and Fidget. Ma to tak napadlo, keď som ako rozmýšľal, viete, na záchode. Ach jaj. Poštu, spolok. Toto. Tento vypadá dosť kruto, prísne, huste. Tieto pánky by som chcel. Sice nie sú pre mňa, ale tak čo už. Aj brnenie a má tam blokovať 10% šancu, takže tomu dosť ako pomáha podľa mňa. Ináč vám poviem nejakých tých mojich najobľúbenejších let's playerov. Je to keď to poviem zle, tak prepačte, ale Nitusový LP. Je to fakt super typek, točí Shakes and Fidget let's play, fakt super. Potom točí môj kamarát, volá sa Trollereska. Dali by ste mu prosím vás odber, pretože fakt si to zaslúži. Točí nejaké tie tutoriály, gameplay, Minecraft parkour mapy. A rozprával som sa s ním a že vraj bude točiť aj Shakes and Fidget, takže sa máte na čo tešiť. OK. Táto zbraň je rozhodne slabšia ako tá, takže ju nejako takto pekne predám. No, mám už toto. 2 zlatky. Dobre. Tieto boty nechcem. Asi si skôr doplním tieto. Tie takéto naše základné vecičky. Toto. Ešte HPčka. Ešte aj toto. Tak. Výborne. Nemáme tu ešte nejaké 3 minútové, 5, OK. 5 minútové. Dobre, tak dáme ešte menší strih a uvidíme sa potom, keď to bude, lebo viac ako 14 minút nemôžem mať, takže či ako 15, takže ešte sa uvidíme. OK, pokračujeme, máme tých 30 sekúnd a potom ukončím ďalší part nášho let's playa. Tak, ideme na to. Ja vám ďakujem, že ste si pozreli tento diel, keď sa vám páčil, nezabudnite like, koment, keď nemáte, tak ešte odber, moc ma tým potešíte, podporíte moju tvorbu ísť ďalej a pokračovať v týchto let's playoch, takže ja vám ďakujem a ešte počkáme 3, 2, 1, teraz, tak, bum, bum, takže, to by bolo všetko. Ja vám ďakujem za pozretie a čus. Uvidíme sa ďalšieho partu.